Pani Vračnová. Vy? Prosím vás, vypočujte si ma. Vy už nie ste môj lekár. Pani Mračnová, slovami neviem vyjadriť, ako veľmi, veľmi ma mrzí to, čo sa stalo. Ja tiež. Bola to moja prvá a pevne verím, že aj posledná chyba. Prosím, skúste pochopiť, že ja som iba človek, robím chyby. Prednedávno som získal funkciu a s ňou aj nové zodpovednosti. Bol som pod veľkým stresom. Tak ste mali ísť na masáž a nemá operovať. Pani Mračnová, prosím, pozrite si toto. Čo to je? To sú všetky moje referencie a diplomy. A na čo? Na čo mi to je? Aby ste videli, že naozaj nie som zlý lekár. No asi ste. Ak si neviete zorganizovať váš čas, na čo si berete funkciu, ktorá vás stresuje? Viete, doktor Varga, ja mám dve malé deti. Pracujem na plný úväzok a starám sa o svojho nevládneho otca. Ja veľmi dobre viem, čo je to stres a zodpovednosť a na rozdiel od vás som nikoho neprizabila. Vy ste obrazom slovenského zdravotníctva, kde sa na pacientov kašľa, hlavne, že vy si zachraňujete tie vaše prdele. Áno, áno, pani Mračnová, máte pravdu. A mňa naozaj veľmi a úprimne mrzí, že som urobil chybu práve pri vás, ale verte mi, že... Mňa to vaše ale nezaujíma. Ja budem bojovať. A nie len na súde. Manželová sesternica pracuje v televízii. No, aj za mojich čias sem chodili často novinári, veľmi často. Ale vtedy šlo len o chválospevy.